mieste dorastenci Rajka. No a teraz prídeme k tomu najlepší ženský výkon močnosolnom ženy. Najlepší výkon dorastenci Rajka Dorast. A najlepší zahraničný účastník Rajka Dorast. No a teraz prosím o odovzdanie putovného pohára. Absolútny víťaz dnešnej súťaže Rajka Dorast. Takže ešte raz vás veľmi pekne ďakujem. Ďakujem ešte raz rozhodcom. Nášmu družstvu ďakujem za to, že pripravili túto súťaž, dráhu a celý ten servis okolo tohto podujatia. A tešíme sa na 12. ročník, ktorý bude takto o rok. Ďakujem pekne, šťastný cest. Pozor!